kúpeľné mesto Trenčianske Teplice bolo opäť po roku súčasťou najväčšej oslavy Dňa matiek na Slovensku. Mila pre mamu je celoslovenská kampaň, ktorú organizuje Únia materských centier. Rodinné centrum Ovečka ako členské centrum Únie materských centier má možnosť organizovať Milu pre mamu, tak ako iné členské centrá na Slovensku. Každé centrum alebo každý účastník Mile pre mamu alebo organizátor Mile pre mamu si prispôsobí svoj program tým svojim podmienkam. U nás v Trenčianskych Tepliciach, tak ako po iné roky, vystupovali opäť deti nielen z Trenčianskych Teplic, ale aj z okolitých obcí a vystupovali s tancom, so spevom, s rôznymi básničkami, pretože ku Dňu matiek práve takéto veci patria. Maličky. Účastníkom, dá sa povedať, môže byť ktokoľvek, lebo tam prebieha registrácia. Kvôli čomu je? Registrácia je určená k tomu, že Mila pre mamu vznikala ako kampaň, ktorá sa zapísala v roku 2004 do Guinnessovej knihy rekordov práve počtom účastníkov, ktorí na trase jednej mile tlačili kočiar. V dnešnej dobe už ten kočiar tlačiť netlačíme, ale prechádzame Milu pre mamu, niekedy aj tú pomyselnú alebo symbolickú Milu pre mamu, práve aby sme vzdali hold mamám za to, že sú mami. Nielen naše mami, ale mami na celom svete. Súčasťou dnešného podujatia bol aj elektrický vláčik Trenčianskej elektrickej železnice. Rodinné centrá po Slovensku pripravujú rôzne veci, ale aby sa pripojila električka alebo elektrický vláčik, to zrejme nemajú nikde, len tu. Určite také niečo nemajú nikde. My sme pred 3 rokmi nadviazali spoluprácu a rozšírili sme našu lokálnu Milu pre mamu práve o tú trasu z Trenčianskej Teplej do Trenčianskych Teplíc a naspäť prostredníctvom električkého vláčika Trenčianskej elektrickej železnice. Je to niečo, čo je špecifické práve pre túto našu lokalitu, pretože ľudia môžu prísť aj z ďalekejšia, nemusia prísť autom, šetríme opäť životné prostredie a máme trasu, ktorá je medzi 2 obcami, čiže spájame túto Milu prepájaním týchto obcí. 3. rok, je to už až neuveriteľné, že takto to rýchlo beží. Jak som si sledoval, tak je vlastne taká vzácnosť, že toto podujatie sa organizuje v Trenčianskych Tepliciach a teda si myslím, že súčasťou by mala byť aj tá električka, lebo je to takisto unikát, dá sa povedať slovenský unikát určite. Takže sme veľmi poctení takouto spoluprácou. Organizácia je vždycky perfektná. Musím povedať, že spolupracujeme veľmi radi a veľmi dobre na tomto podujatí a tešíme sa z toho, že môžeme byť súčasťou takéhoto podujatia. Trenčianska elektrická železnica a rodinné centrum Ovečka, môžete spolupracovať v budúcnosti? Samozrejme, dúfam, že to bude tak aj naďalej a tešíme sa na tú spoluprácu, lebo vidíte, dá sa sklbiť aj pravidelná letná prevádzka s tým, že robíme vlastne takú akciu pre tie deti a hlavne pre tie mamičky, ktoré máme všetci radi, lebo mamička je len jedna. Pohladkáš ma za ránky, vieš chutia mi lízanky, strápate mi vlásky češeš a hádať sa so mnou nechceš. Keď sa mi zas malo darí, odoženie všetkých
chmári. Hovoríš mi moje zlatko a koláče robí sladko. Vždy sa na mňa usmeješ, ľúbim ťa, to dobre vieš. Veď si predsa moja mama, takto pyšne vravíš sama. Rada by som sa ešte poďakovala všetkým účinkujúcim, ktorí dnes vystúpili bez nároku na honorár, tak ako po minulé roky. A tešíme sa na tie ďalšie ročníky, ktoré ešte v Trenčianskych Tepliciach pripravíme, aj vďaka našim partnerom.